Wow! Je to možné? OK. Dnes si otvoríme ETBčko zo setu Phantasmal Flames a na konci si ukážeme, či to stálo za to. Tento set je pre mňa symbolický, tak poďme na to. Takže toto je náš Elite Trainer Box zo setu Phantasmal Flames. Poďme sa pozrieť teda, čo v ňom nájdeme. No OK, takže v každom Elite Trainer boxe sú vecičky na hru Pokémon TCG. Máme tu krásnu promokartu, energie, kocky, flipcoin. Dobre, a to najdôležitejšie sú tu boosterky. 9 boostrov zo setu Phantasmal Flames. A môžeme začať. Na konci je kódik pre hru Pokémon TCG Live. A poďme. A je tam EX-ko Mega Heracross. Super. Čo bude tuto? V tomto sete sú myslím, že 4 Charizardy, takže celkom šanca vyťahnuť nejakého. Mne sa to bola kedy podarilo zo setu Obsidian Flames vyťahnuť SIR-kového Charizarda, takže poďme na to. Je tuto nejaký Charizard. Reversko a za ním holo. OK, tu nič nebolo, poďme ďalej. Gengar. Vodík, OK. Energia Kartrik. Poďme na to. Aha, tak nič. No to tiež nič. Charizard. Vodík, Kartrik, OK. No, Fire Energy. Tak to by Charizard mohol byť. A Yamper, OK, Jirko, super, super. Môže byť, toho berieme určite do albumu. Takže poďme šup, nech tam je nejaký banger, poďme na to. Nech tam je nejaký banger, potrebujeme dobré karty do zbierky. A tuto je druhé reversko. Tuto je holičko, OK. Takže, čo nájdeme v tomto balíčku? OK, trainer, punk helmet, super. To je fajn, zatiaľ 3 hity. Dobre, a to lepšie ako nič. Ale stále nemáme toho Charizarda. Takže bude tu. Wow, ďalšie EX-ko. Sice obyčajné klasické EX-ko, ale 4 hity. Sú 4 hity. Poďme ďalej. Dobre. Takže tu už by mohlo byť nejaké SIR-ko, že by? Poďme sa na to pozrieť. Wigglypuff, OK. Seal, boom. Awesome. Wigglytuff. Aj tam mám holo. OK. No. Last Pack Magic. Dúfam teda, že v tom poslednom bude banger. Poďme na to. Poďme na to. Takže bude tu toto SIR-ko. Charmeleon. Wow! Je to možné? OK. No je to síce len EX-ko, Mega Charizard, ale teda želali sme si Charizarda, máme Charizarda. OK, mňa to potešilo, super. 5 hitov z 9 balíčkov, to není najhorší pull rate, aj keď väčšinou sú to
IX, jeden full artový tréner a jedno IR-ko. Už som rozbaloval aj horšie. Takže ako som na začiatku povedal, pozrieme sa, či to sa to stálo. Toto sú naše hity, ktoré sme vytiahli. Ja už asi tuším, že to nebude dosť, ale poďme sa na to pozrieť, čo hovorí Card Market. Cena nášho ETBčka je nejakých 67-66 eur. To zodpovedá aj sume, ktorú som zaplatil. No a hity. Mega Heracross EX. Žiaľ, tu sa môžeme baviť len o nejakých centoch. Punk Helmet, takisto lacnejší Full Art. Illustration Rare karta, ktorú sme našli, je asi jedna z najlacnejších, ako som kedy vyťahol, bohužiaľ. No a klasické IX-ko, takisto centy. Najdrahšia karta je tento náš z Last Pack Magicu Mega Charizard EX. No a tu sa bavíme len niečo okolo 4 eur. Takže profit žiadny, ale nevadí. Nie je to vždy len o tom, že zarobíme, je to hlavne o tom, že nás to musí baviť. Takže nedajte sa odradiť a keď vás to baví, tak rozvalujte. Takže pre tých, ktorí dopozerali toto video až do konca, ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Napíšte mi do komentára, ako sa vám toto moje prvé video páčilo, kliknite na like a určite zaklikni na odber, ak vás zaujíma, čo si rozbalíme na budúce, prípadne aké investičné tipy si povieme. Neskôr vám ukážem niečo z mojej zbierky a ukážem vám takisto aj svoje albumy. Takže ďakujem ešte raz a dovidenia.